Ahojte, Anielikovia. Tak ja vás zdravím zo Spojených štátov amerických, zo Severnej Kalifornie, z Yosemite National Park, čiže z Yosemitského národného parku, kde sú sekvojské stromy a takisto aj stromy Redwoods, čo sa dalo preložiť červené drevo. A tieto stromy sú vlastne najstaršie živé bytosti na planete Zem, ak teda pripustíme, alebo uveríme faktu, že stromy sú živé bytosti. Mnohí viete, že sa dokážete na stromy napojiť a že stromy sa naozaj dajú cítiť. Konkrétne tento stromček je najvyšší strom tu, najvyšší, a údajne má výšku viac ako 100 metrov a je najstarší strom na celej planéte Zem a volá sa Grizzly. Krásne. Stromčekom sa nedá ísť, sú tu také tabulky, ktoré nám povedia, že aby sme zostali vonku za týmto zábradlím, lebo že tieto stromy trpia, keď ľudia vstúpajú na ich korene a že sa znižuje životnosť týchto stromov. Takže je tu krásne, nádherne a ja osobne, aký mám zážitok, keď som tuto takto meditovala, ukážem ako. Som takto meditovala, tak som cítila hlavne veľmi silné moje nohy. Moje nohy boli úplne aktívne a doslova až vibrovali. A niekedy sa ma ľudia spýtajú, že čo to znamená, keď sa mi otvorí srdce. Tak ja by som chcela to prirovnať asi k tomu, čo väčšina z vás rozumie. A to je to, keď napríklad cítite sexuálne energie, alebo ste s partnerom a zrazu cítite tu dole, v podbrúšku, v druhej čakre alebo v prvej čakre, cítime sexuálne energie, proste cítime istú vibráciu. A my ľudia to máme väčšinou spojené so sexom. A takéto podobné vibrácie a energie niekedy cítime v srdci. A vlastne vtedy, ako keby tá naša čakra, čo je ako keby také koliesko, ktoré je buď uzavreté, alebo otvorené, tak vtedy začína celá táto oblasť vibrovať. Niekedy vyslovene cítim, ako keby sa nám otvárala hruď takými silnými vibráciami a šteklením. A vlastne to ja osobne považujem za otvorenie srdca. A keď som tu nameditovala asi 20 minút, tak som sa napojila na tento stromček a veľmi, veľmi sa mi otváralo srdce. A potom som cítila aj tretiu čakru, čo je vlastne náš solárny plexus, tak aj tá sa úplne otvárala a vibrovala. Ale ako vravím, najviac som cítila nohy. Chodidlá a nohy. Čo vlastne veľmi dobro, lebo ja osobne som viacej pripútaná k oblakom, k nebesiam a počas tohto života sa uzemním viacej a to je moja úloha. Takže som rada, že som počula volanie môjho srdca, volanie týchto nádherných stromov, sekvojských stromov a že som tu prišla. Namaste.